Chceš byť pre neho alebo pre ňu príťažlivým magnetom? Zabudni na drahé parfémy. Karty ti radia niečo iné. Prvá karta je radosť. Najväčšie afrodiziakum nie je dokonalý make-up, ale tvoj smiech. Smiech je najkratšia cesta k intimite. Skús aspoň jeden večer neriešiť účty ani prácu. Buď tou ľahkou radostnou energiou a keď prestaneš stresovať a začneš radostne žiariť, tvoja láska z teba nespustí oči. Túžba vzniká tam, kde je priestor. Ak si stále k dispozícii, vášeň vyhasína. Buď tajomstvom, vráť sa k svojim koníčkom, choď sa von zabaviť. Daj tvojej láske šancu, aby jej chýbala tvoja prítomnosť a nech trocha zabojuje a posnaží sa o tvoju pozornosť. A toto je kľúč. Roh hojnosti hovorí, buď kráľom alebo kráľovnou svojho života. Investuj do svojej pohody, do svojho sebavedomia. Keď budeš vyžarovať, že si vnútorne bohatá osobnosť, spokojná sama so sebou, váš partnerka sa od teba nebude vedieť odtrhnúť. Príťažlivosť nie je o dokonalosti, ale o prebytku pozitívnej energie. Prestaň sa snažiť pracovať na vzťahu a začni si ho užívať.